Skôr ako sa rozbehneme s novou Imprezou 2.0 Boxer Diesel, pohľad do interiéru, ktorý možno nie je špecifický pre túto motorizáciu, ale pravda je, že Impreza v novej verzii urobila aj v interiéri dosť veľký pokrok, na rozdiel od predchádzajúcich rídzov športových verzií. Jedna z tých bezpečnostných a zároveň komfortných vecí je, že bezkľúčový vstup umožňuje mať kľúčik či už vo vrecku alebo niekde pohodený v interiéri a štartovať štartovacím tlačidlom. Po jeho zatlačení si motor pripraví celý štartovací postup a máme naštartované. Čo sa týka stredovej konzoly, vždy sa mi páčilo pri moderných vozidlách Subaru, že pripomínajú domácu minivežu. Je síce pravda, že sa Subaru nehrá na žiadnu prémiovú značku a neexperimentuje so žiadnymi materiálmi. Je to taký pekne farbený plast, ale každopádne pri pohľade na stredovú konzolu mi vždy príde na myseľ pekná domáca miniveža, ako v tomto prípade. Subaru Impreza bola dlhé roky pre mnohých fanúšikov tejto značky vyslovene symbolom športového automobilu. A tak treba povedať, že keď prišiel hatchback 5-dverová verzia, tak nie všetci vyznávači tejto značky to prijali s maximálnym nadšením. Treba však povedať, že Subaru sa týmto modelom orientoval na širšiu skupinu zákazníkov ako len na tých vyhradených športovo zameraných relistov, ktorí videli na každom Subaru ten nápis 555 a samozrejme tvrdé nasadenie v podmienkach svetových súťaží. Týmto pádom sa Impreza stáva skutočne rodinným autom. 5-dverový hatchback, ktorý ponúka ďaleko širšie možnosti využitia, ako to bolo povedzme v prípade toho 4-dverového sedanu. Ďalšia vec, ktorá prekvapila vyznávačov tejto značky výsostne benzínovej s boxer motormi s protistojnými válcami a protibežnými piestami. Ďalším prekvapením bolo teda zavedenie dízlového pohonu. Treba však povedať, že japonská značka s týmto motorom čakala a vyrukovala naozaj v najvhodnejšej chvíli, keď sa obľúbenosť dízlov dostala na maximum aj pre svoje, nielen pre úsporný režim a možnosť usporiť nejaký ten liter paliva, ale aj pre schopnosť zaberať od nízkych otáčok. A tým získava Impreza vlastne ďalší rozmer, možno práve preto ešte aj taký športovejší, pretože špeciálne tento motor 2-litrový, ktorý práve poháňa našu Imprezu, vykazuje neuveriteľný ťah. Je pravda, že turbo sa musí trošku nadýchnuť, čiže do tých 1500-1600 otáčok je tam taký trošku začiatok, nechcem povedať, že diera, ale potom nastane naozaj veľmi dramatický záber tohto motora. A zaujímavé je, že ten záber sa nekončí nejako strmo, ale dá sa ten motor naozaj veľmi krásne vytáčať. Povedané presnými číslami, 110 kW alebo 150 konských síl, najmä dízlových, je určite zaujímavá hodnota. Duplo v kombinácii s tým ťahom, s tým záťahom, o ktorom hovoríme, teda 350 Nm. Myslím si, že keď vyjdeme za mesto, tak si to veľmi radi vyskúšame. Ďalšia vec, ktorá je mimoriadne pozitívnym prekvapením v prípade novej Imprezy je, že je ďaleko kultivovanejšia. Možno niečo stratila z toho svojho dravého režimu jazdy, z toho svojho športového charakteru, drsného, ale opäť musím povedať, že týmto pádom si určite získa ďaleko viac klientov, ktorí nechcú nevyhnutne byť vo svojom aute vytriasaní a podliehať neustálym útokom hlučnosti motora a podvozka. Takže nová Impreza je skutočne kultivované auto. A opäť budem konkrétny, v prípade tohto dízlového motora je to až prekvapujúco tiché a príjemné auto. Azda možno chvíľu po naštartovaní a pri otvorenom okne počuť taký vrčkavý zvuk toho dízlového spaľovania, ale okamžite ako sa auto rozbehne, a musím povedať, že išiel som s ním aj veľmi vysokou rýchlosťou, priznám sa bez mučenia, aj aerodynamický hluk, aj hluk motora, aj hluk odvaľovania kolies bol veľmi priaznivý. Skutočne tiché, príjemné auto. Keď hovoríme o tom, že Impreza ubrala z toho rídzo športového charakteru a stala sa skôr rodinným autom, treba povedať, že aj riadenie je na môj vkus príliš citlivé. Ja by som prijal trošku tuhšie riadenie, ale je pravda, že to je skôr z oblasti športových automobilov. Takisto radenie by mohlo mať o niečo menšiu vôľu. A každopádne, v čom Impreza neurobila žiaden ústupok, je podvozok. Ten podvozok je nesmierne presný, pochopiteľne podporovaný pohonom všetkých štyroch kolies symetrického rozdelenia
rozdelenia pohonu na prednú a na zadnú nápravu, ale dostať toto auto do šmíku je skutočne problém. A ak sa tak aj stane, tak sa dá to auto veľmi ľahko a krásne ovládať. Ešte jedna vec na novej Impreze naozaj stojí za pozornosť, a to konkrétne sedadlá. Tie sú skutočne ako zo športového automobilu. S výborným bočným držaním, s otvorom akoby na horné diely športových bezpečnostných pásov a s integrovanou opierkou hlavy. Podľa mňa super. Ak sme doteraz robili z novej Imprezy takého krotkého baránka či ochotného pomocníka do domácnosti, také typické rodinné auto, musím priznať, že predsa len niečo z tej jej športovej dravosti v tom vozidle zostalo. Sú to viaceré exteriérové prvky, ktoré neuniknú pozornému oku, a navyše myslím si, že neprehliadnutelný je ten nasávač na prednej kapote. Je to nasávač pre chladiaci vzduch medzichladiča. No a každý vodič, ktorý má rád takéto autá, sa celkom isto bude rád pozerať ponad tento krásny nasávač, ktorý má neustále v zornom poli a neustále mu pripomína, že sedí v aute so športovým charakterom. Určite, že tá obľúbenosť dízlových motorov je nielen pre ich záťah a silu, ako hovoríme, krútiaci moment, ale celkom isto aj pre spotrebu, ktorá v tomto prípade dízlovej 2-litrovej Imprezy sa pohybuje v meste okolo 7 litrov podľa výrobcu. Myslím si, že reálne to môže byť aj viac, predsa len pohon všetkých 4 kolies a mestský režim zvykne byť náročný na spotrebu, ale určite zaujímavou hodnotou je uvádzaná spotreba na 100 km mimo mesta, prípadne kombinovaná spotreba. 6 litrov na 100 km pri takomto aute ja osobne považujem za veľmi priaznivé hodnoty.